Ja som ďalšie dá dneska si znova zahráme hru Trenches, keďže posledné video z nej malo pomerne veľký úspech. No a dneska tu budeme vlastne hrať v Ypres Forest a ešte by som vás chcel oslaviť, že hra Trenches toto video sponzoruje. Môžete si tú hru ísť zahrať na Robloxe, je to veľmi dobrá hra, vážne vám ju odporúčam. A keď vám niečo odporúčam, tak vážne ešte na YouTube, tak ako vážne je to doslovné, lebo na YouTube nie všetko odporúčam. Takže toľko k tomu. No, takže vlastne, ako som povedal, sme na Yprese. No a toto bude také trošku dlhšie videjko. No a hádam na to nebude vadiť. Takže, dobre, prvý kill. Pohoda. A už mám dole helmu. Treba to hádať všetky smoky, aby sme úplne využili potenciál každého respawnu. Dostáva trochu, dostáva. Ďalší kill. Táto gana plus smoky, hlavne keď strátite do kopca, tak je to mega OP. Len tam je. Á, dobre, nevadí. Tebe sa povstím guarde. Takže ideme znova. Tentokrát môžeme skúsiť druhú stranu. Snáď tam bude menší nápor nepriateľa. No, takže ideme hore. Smoky. No, dobre, som mŕtvý. Nevadí. Takže, zoberieme shotgunu. Takzvaná trenchguna. A tear gas, čo je vlastne slzný plyn. A kto bude vedel, tak Ypres Forest, vlastne na Yprese, to je Belgicko. Zase tu teda Francúzi, nevadí. Tak tam vlastne na území Belgická a Francúzska, tam vlastne za druhej svetovej vojny nemecké vojska vypustili jedovatý plyn. A v tejto hre existuje náhodný timing, kedy to tu vypustí ten plyn. A keď nemáte gazmasku, tak ste vriti. Samozrejme to vypúšťajú nemecké vojska. Ja som na opačnej strane, takže to nemusí byť práve najlepšie. Ale gazmasku mám stále v equipe, takže sa toho obávať nemusím. Preto mi ani tear gas, ani smoke nič nerobí. Lebo normálne len smoke vám zahmlí videnie, smoke to isté. Takže mať gazmasku, ktorá stojí $400, sa oplatí. No, shotguna nie je dobrá na väčšie vzdialenosti. To aj začiatočník má na dole. Zoberieme asi and field. By som to videl. A hand grenady. To bude také akože teoreticky také, že najprv to dám granáty a oni to proste schytajú. Ale end field akože je dosť dobrá. Je to bold action na blízko. Strašne dobrý. Toto som ho skoro buchliť granátom. Vlastne bold action na blízko. Toto NASA. OK. Už sme capturili prvý zákop. Ešte to trošku vyčistiť od nejakých tých Nemcov. Sú tu. Dobre. Typek tu môže v chvíľku počkať asi. Ak ho odstrelia kvôli dezercii. Zoberieme si smoky. A ideme. Vlastne ideme útočiť tuto na toto tu. Takže nahádžeme si tu nejaké tie smoky. Hop. A hop. A tu už vidím prvého Nemca. Ty schytáš. Ale ja som ho zabil. Zabil som ho, nesnažil sa pištolkou dokonca. On ale zabil mňa. Dobre, klikneme si daily reward a ideme ďalej.
A toto je vlastne preskúvané územie, takže to môže byť aj míny. Takže, no. Čo to kurva bolo? Aha, mína. Tak to bola názorná ukážka toho, ako som dobrovoľne skočil na mínu. Takže ideme späť. Ideme vlastne späť. Jediná výhoda, mína tu už není. Takže prakticky tú istú chybu s tou istou mínou spraviť nemôžete. Môžete to spraviť ale zase s inou mínou, ale nepredpokladám, že by tu už nejaká mína bola. Lebo ako tu nabehali dotyčí asi nejaké 3 kilometre. Takže ideme tu trošku naházať taktika s boukou. A idem robiť taký menší sniping. Ideme snipiť bez skoupu. Bude zaujímavé sa zahrabe na bílou smrť. Jak ve Fínsku. Idem snipiť s pištolkou. Takže by ma zaujímalo, že či si vôbec niekoho trafím. S týmto už akože niekoho trafím. Dobre, hit. Skoro. Kill. To som už killol predtým na začiatku. Alebo on mňa killol na začiatku, teraz neviem. Ale niečo mi to meno hovorí. Kde ste? Vylezte. Tam si tých hňupe. Miss. Hit. No poď sem. Vylez. Miss. Hit. Ale to mohol byť aj barbed fire. Tam je. To má hlavu. Helma mu spadla. To je dobré. Miss. Teraz sa nedarí trochu. Trochu sa nedarí. Keď sa nedarí, tak sa nedarí. Čo už, s tým človek nič nespraví. Takže, reload. Tam mi urvalo kamaráta momentálne. Si to tak ľahlo pekne, že? Takže. Tam je. Hit. Kill. Ja sa nesťažujem. 13 HP. Miss. Bol hit. Ešte jeden mu treba dať. Vylez. Oni ho vyžerú zase. Kill assist, no. Nespraví kamikadze atak. Keďže ja mám tak malo HP, tak ja som ani nezasiahol. Čo už? Berem trenčkanu asi. A hand grenade. S trenčkanou budú dobré kamikadze ataky. Trenčkana je dobrá na blízko a to sú dva zákopy strašne blízko seba. Takže to bude dobre tam triafať. Sa bude jednoducho triafať. Ešte tu zničím takto barbed fire. Strategická construction. Strategická konštrukcia musí byť zničená. Nám zabranie iba v útoku. Nepriateľovi pomáha. Alebo brane. Tak, kamikadze, tak ideme na to. Granát. Ha. Tak, teraz na to dať späť do roky. Stechni. No, dobre. On má automatickú pištolku, takže proti tomu sa prakticky nedá nič delať. To je vlastne ten typek, čo tam bol aj v tom zákope, potom ako sme ho captureli. No, ideme ďalej. Nič sa nedá robiť. Našli si kill a asistkom, to je skill. To znamená, že asistencia skoro ako kill. Zajímavé ocenenie. Ty zdechy, zhebni. Dobre.
Granát. Užívaj. Nič ti to nespravilo. Toho napalím do pár blokov. Typek zdechol. Kill assist. Dobre, ja sa nesťažujem. Aspoň ten kill assist. Jeden granát. Druhý granát. Zoberiem. Typek bajonet. Dobre, ideme ďalej. No. Takže, poďte sem. Granát. No. Kill. Myslím, že z tohto videa by to bolo všetko a zatiaľ ahoj.